Zdravíme všetkých divákov na obrazovkách televízie Jojšport. Vítajte pri ďalšom dieli vášho obľúbeného podcastu v pozadí úspechu. No a my dnes budeme rozoberať tému digitálnych nástrojov pre fanúšikov. No a my sme nesmierne radi, že naše pozvanie do štúdia prijali CSO, teda šéf predaja vo firme Paysi, pán Roman Krajňák. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A rovnako členka marketingového tímu Vlci Žilina Kristina Pavlikovská. Dobrý deň. Tak dáma a pán, na začiatku aj taká pripomienka, už sme tu rozoberali v našom podcaste predtým tie základné prvky, ktoré musí obsahovať športový marketing s pánom Martinom Benkom. Ak by ste mohli priblížiť dnes, na čo bude zameraná tá relácia, keď sa ideme baviť o digitálnych nástrojoch pre fanúšikov, pán Krajňák. Ja by som možno na úvod teda chcel povedať to, že tie športové technológie alebo tá oblasť SportsTech je jedným z naozaj veľmi rýchlo rastúcich odvetví priemyslu, nie len teda športu ako zábavy, ale je to priemysel. A vo všeobecnosti tie športové technológie veľmi významným spôsobom menia spôsob, ako sa dnes šport vykonáva, ako sa šport organizuje a ako sa šport sleduje. A tak ako v tej predchádzajúcej relácii sa s pánom Benkom ste sa možno viac venovali tej oblasti, ako sa šport vykonáva, a tá oblasť bola predmetom tých technológií, tak dneska sa budeme baviť o tom, že ako sa šport sleduje, pretože budeme hovoriť o digitálnych nástrojoch, ktoré sa využívajú pri práci s fanúšikmi. Možno v minulosti boli ľudia zvyknutí, že šport je iba o tej výkonnosti, ale čím ďalej sa tá doba posúva, tak jednoznačne aj tie zvyšné prvky idú do popredia. Máte nejako odmerané, že ako by sa mali tie jednotlivé kluby tým 4 prvkom venovať, aby fungovali na 100%? Tak ono dnes nikto asi nepochybuje o tom, že tie technológie a ten inovácie, ktoré prichádzajú, tak menia absolútne spôsob práce s fanúšikmi. Aj u vás v televízii využívate neskutočné množstvo technológií, ktoré práve hovoria o tom, že ako ten zážitok z tých športovísk priniesť bližšie k tým fanúšikom rýchlejšie, efektívnejšie, krajšie, s viac dátami, a všetky tieto veci. Čiže to je všetko to, čo robíte aj vy, ako televízia, ale takisto to robia aj kluby a využívajú rôzne nástroje na to, aby tú svoju prácu s tými fanúšikmi vylepšovali. Kristina, vy ste členkou marketingového tímu v Žilinskom tíme, ktorý síce hrá druhú najvyššiu hokejovú súťaž, Slovenskú hokejovú ligu, avšak jednoznačne tým Vlci Žilina sú, čo sa týka marketingovej oblasti, potom ako ich prevzal v minulosti nový majiteľ, jedným z najlepších tímov na Slovensku. Tak kde prišiel ten prelom, prečo Žilina, ktorá kedysi mala problémy s fanúšikmi, momentálne patrí k stabilným klubom a na pomery Slovenskej hokejovej ligy chodí vysoko nadštandardná návšteva? No, my považujeme za nesmierne dôležité komunikovať a mať dobré vzťahy s fanúšikmi a na to využívame práve marketing a tieto inovatívne technológie, keďže už v prvej sezóne sme si dali za cieľ správne komunikovať s fanúšikmi férovo a priamočiaro. Takže ja si myslím, že aj určite táto komunikácia na sociálnych sieťach a budovanie vzťahu s fanúšikmi práve tam prispieva tomu, že z tohoto klubu sa stala takáto obrovská značka a ľudia naozaj si hľadajú cestu na ten zimný štadión. Jednou z dôležitých súčastí firmy je platforma Memberio, ktorá monetizuje tú danú komunitu. Ak by ste ju mohli bližšie predstaviť a kde sú jej najväčšie benefity, ktoré firma po jej aplikovaní získa? Ja nazývam stále túto našu platformu, aby sa to ľahšie predstavilo ako Netflix pre komunity. A teraz za komunitou si môžeme predstaviť akúkoľvek komunitu. Na jednej strane sú to športové kluby, ale my máme takisto v tejto našej platforme zákazníkov aj gymy, máme iné komunity, napríklad fanúšikovia Formuly 1 a podobne. Čiže je to širokospektrálna platforma na to, aby kluby, alebo teda aby tí manažeri tých komunít mohli jednak lepšie fungovať s tou svojou komunitou, so svojimi členmi. To znamená, že predávajú membership alebo subscription, tak ako Netflix, že tento business model sa na to využíva, ale naša platforma ponúka nie len ten membership alebo predaj tých členstiev, ale predaj vstupeniek, predaj merchandisingu. Je tam možnosť, už v Českej republike robíme na tom, že sú to cashless systémy, to znamená bezhotovostné platby v nejakej
nejakých v uzavretých schémach predajných, že tých možností na využitie tej platformy je ďaleko viac. A teda ja som len rád, že teda sme našli ten priestor tu na Slovensku a začali sme to s jednou inou komunitou, potom prišiel Spartak Trnava a ako prvý v podstate túto našu platformu začali využívať práve vlci zo Žiliny. Ja keď som si bližšie analyzoval Memberio, tak ma zaujali 3 také jeho základné prvky alebo nástroje. Jedným z nich je CRM systém, ak by ste ho mohli divákom bližšie predstaviť. Tak je to presne o tom, že v dnešnej dobe bez dát sa nedá pracovať. A dáta o fanúšikoch sú pre každý jeden športový klub, keď sa bavíme o športovom klube, tak dáta o fanúšikoch sú asi tou najcennejšou hodnotou, ktorú ten klub má, pretože vy viete o tých fanúšikoch získavať rôzne údaje, jednak kontaktné, ale ďalej viete o nich sa pýtať na ich názory, na ich obľúbených hráčov. Proste čím viac dát o fanúšikoch máte, ich nákupné správanie, alebo aj takéto, že čo majú radi, čo je im blízke, tak keď máte tieto dáta, tak viete s nimi ďaleko efektívnejšie pracovať a ten marketing cieliť na nich viac personifikovane. To znamená, že až proste ich osobné preferencie využívať na to, ako s nimi pracujete. Po aplikovaní tejto aplikácie v týme Vlci Žilina, kde ste odsledovali, že najviac vašich fanúšikov sa snaží získať ten vzťah s klubom? No, my sme to vedeli odsledovať hlavne na tom, kedy nám vstúpli najväčšie predaje, teda práve tohoto členského programu, ktorý máme, bol vtedy, že ľudia chcú získavať exkluzívne informácie priamo z klubu. Čiže my máme uzavretú facebookovú skupinu, ktorú sme si vytvorili na základe členského programu, kde sú predplatitelia tohoto programu. No a tam vlastne pridávame nejaké exkluzívne informácie o podpisoch hráčov a tak ďalej. A toto ľudí najviac zaujíma. To chcú vedieť, toho chcú byť súčasťou, chcú byť bližšie k tej komunite okolo vlkov. Dá sa nejak spočítať, alebo máte vyčíslené, koľko informácií dokážete získať o fanúšikovi prostredníctvom tejto aplikácie v nejakom horizonte, dajme tomu jednej sezóny? Keďže ešte sme práve iba v lete začali, tak nemáme ešte nejaké presné údaje, takže na to si budeme musieť ešte počkať. Keď ideme aj na tú druhú stránku, nielen ten vzťah, ktorý získa klub a fanúšikovia, ale špeciálne tie výhody Memberia pre danú organizáciu, ktoré som si tam poznačil, sú tam stabilný peňažný tok alebo nižšie marketingové náklady. Ktoré z týchto vecí si tie firmy najviac cenia? Tak mne sa napríklad to, čo v Žiline spravili, tak mne sa tam veľmi páči to, že práve predaj tých členstiev môže byť zameraný na rôzne vekové kategórie napríklad. Čiže Vlci Žilina majú napríklad jeden balíček tých benefitov, alebo ten členský balíček, ktorý sa volá, že Vlčko. A je teda špeciálne vytvorený, tie benefity sú špeciálne vytvorené pre tú mladú generáciu. A takýmto spôsobom si vedia segmentovať tých svojich fanúšikov a vytvárať iné veci, iný obsah poskytovať alebo benefity poskytovať pre tých mladých fanúšikov a zase iný obsah pre možno staršiu generáciu, že vy viete takýmto spôsobom veľmi efektívne segmentovať tých svojich fanúšikov a prinášať im tie veci, ktoré ich zaujímajú, a nie komunikovať hromadne. A späť k tej vašej otázke, tak to, čo je asi najdôležitejšie, tak je práve to, že ten subscription model alebo ten model toho biznisu, že predplatné, tak je práve v tom, že viete, veľakrát sa stáva, že vy ste fanúšikom nejakého klubu napríklad, ale v zásade nemusíte ísť na ten zápas, lebo nie ste doma, lebo ja neviem, žijete v inom meste, a podobne. A teraz, ale ten vzťah medzi fanúšikom a tým klubom tam stále je. Ja to dávam stále na svojom príklade, že ja som rodák z Martina, a vyrastal som práve s hokejovým klubom v Martine, ale dneska sa na hokej nedostanem. Ale stále som fanúšikom toho. A teraz je len na klube, tom športovom klube, aký obsah dokáže priniesť pre aj fanúšikov, ktorí možno v zásade nemusia prísť na ten štadión. Čiže, ale to, čo chcem povedať, je práve to, že tá mesačná, ako to majú nastavené Vlci Žilina, že mesačné platby, ktoré tí fanúšikovia platia, ale za ten obsah.
tí fanúšikovia potom si kupujú vstupenky. Hej? To je ďalší príjem pre ten klub. Čiže Memberio, alebo ten členský program je príjmom, ktorý je naviac oproti možno štandardným, klasickým tým zložkám príjmov, ktoré dneska kluby využívajú. Keď idete na to obchodné jednanie s danou firmou alebo organizáciou, ktorá si chce zakúpiť túto platformu, tak snažíte sa odporučiť, koľko tých jednotlivých stupňov členstiev by mal ten daný klub navrhnúť, alebo to vyslovene nechávate na daný klub? Ono je to klub od klubu. Hej. Mne sa napríklad veľmi páči to, čo práve Žilina spravila, že majú toho vlčka, hej, pre tú mladšiu generáciu. Zase v Senici hokejový klub urobil to, že presne vytvoril nejaký špeciálny produkt pre ľudí, ktorí nie sú v Senici, nežijú v Senici. Hej? Čiže tam tých možností vytvorenia tých úrovní toho členstva je neobmedzené, hej? Ale zase z môjho pohľadu, ako sa aj z toho marketingového, tak není dobré to úplne trieštiť, hej? Ale práve dať tomu nejakú logickú štruktúru. A ja vždycky tvrdím jednu vec, že ja nepoznám fanúšikov Vlkov Žilina. Ja nepoznám fanúšikov, Spartaka Trnava. Hej. Ten klub pozná tých svojich fanúšikov. My dávame len platformu alebo nástroj na to, ako s tými fanúšikmi možno lepšie pracovať, efektívnejšie pracovať a prinášať im nejaké benefity, ktoré majú pre tých fanúšikov hodnotu. Spomínali ste aj klub zo Senice, ten je jednoznačne marketingovo asi najzaujímavejší, čo sa týka druhej hokejovej ligy, ale kto je v SHL-ke najzaujímavejší sú žilinskí Vlci. Kristina, ak by ste mohli konkrétne priblížiť, aké tie úrovne členstva má tým Vlci zo Žiliny. Áno, tak my sme sa rozhodli ísť modelom troch úrovní členstva. Prvým z nich je, tak ako Roman spomínal, Vlčko. Tam sú tie benefity naozaj stávané pre toho mladšieho diváka alebo fanúšika. Je to, tam získavajú za 3 eurá týždenný newsletter s informáciami priamo z kuchyne Vlkov, nejaké informácie také, ako dávame do tej facebookovej skupiny už potom pre tie vyššie členstva. Takisto predkupné právo na permanentky do ďalšej sezóny. Rovnako sú tam predkupné právo na lístky na zápasy. Komunikujeme s nimi prostredníctvom notifikácií, ktoré nám vlastne Memberio umožňuje v aplikácii, pretože každé z členstiev má svoju vlastnú digitálnu kartu priamo do volitu v mobile, čiže tá komunikácia je naozaj jednoduchá. Ďalším stupňom je člen Svorky, ktorý okrem teda digitálnych vecí získava aj vecný produkt, čo je šál pre člena Svorky, ktorý nie je možnosť kúpiť. A taktiež sú tam benefity facebookovej skupiny, rovnako tak je tam možnosť zažiadať si o videopozdrav od ľubovoľného hráča. Sú tam súťaže, ktoré sme rozdelili medzi aj teda vodcu Svorky, ktorý je 3. stupňom, ktorý vlastne v členovi Svorky sa súťaží o ceny a vo vodcovi sa súťaží už o zážitky. Takže tak sme to vlastne aj rozdelili. A vlastne potom máme toho vodcu, ktorý je okrem teda šiltovky, ktorú získava, má aj jeden lístok v mesiaci na hokej zadarmo. A rovnako taktiež sú tam všetky spomínané benefity od členov. Čiže máme to tak vystupňované, že každý z tých stupňov členstiev má nejaké benefity, ktoré sa nabalujú smerom vyššie k tým ďalším členstvám. Pri tom stupňovaní, keď sa fanúšik rozhodne, že chce hneď tú najvyššiu úroveň, dostane ju okamžite, alebo musí si postupne tie levely budovať? Samozrejme, dostane ju okamžite. Mali sme aj takých fanúšikov, ktorí sa posúvali postupne, že začínali teda u toho Vlčka, ten im nestačil, skúsili toho člena Svorky a nakoniec sa dostali až k tomu vodcovi. A paradoxne, čo sme naozaj nečakali, my máme naozaj najviac vodcov Svorky, tých najvyšších predplatných stupňov, a s čím sme vlastne naozaj nerátali. Rátali sme, že najviac budeme teda niekde v strede pri tých členoch, ale tí fanúšikovia sú naozaj zanietení a najviac máme tých vodcov. Hovorili ste o tom, že napríklad fanúšikovia si môžu vyžiadať pozdrav od jednotlivého hráča, ktorého majú najobľúbenejšieho. Máte odmerané, kto je ten favorit v tíme Vlkov? Jednoznačne Patrik Kojš a brankári Mišo Valent, Andrej Košarišťan. A už sme dostali aj žiadosti pre videopozdrav od trénerov, takže naozaj, ale taká tá stálica je Paťo Kojš. V poslednom období ste mali množstvo autogramiát aj v tých verejných priestoroch ako nákupných centrách, alebo sa snažili hráči darovať krv. Snažíte sa aj na základe tých výsledkov a meraní, ktoré vám ukazuje daná aplikácia a platforma,
práve tých najobľúbenejších hráčov čo najčastejšie využívať na týchto verejných akciách? Snažíme sa to striedať, ale áno, určite vždy. Aj teraz sme napríklad robili akciu Vianoce s vlkmi, kde sme boli na vianočných trhoch a zostavovali sme dvojice. A museli sme vytvoriť 4 dvojice a snažili sme sa tam aplikovať teda aj tento model, že tí hráči, ktorí sú obľúbení, vždy jeden z tej dvojice bol práve taký jeden obľúbenejší hráč. Takže určite áno. Ale aplikácia nie je určená iba pre športové kluby, je tam viacero oblastí, ak by ste ich mohli priblížiť. Tak toto celé riešenie je v podstate jedinečné v jednej veci, a to je prepojením toho membership modelu alebo toho subscription modelu. A je to prepojené s digitálnou kartou, ktorá sa ukladá do mobilnej peňaženky. Je to technológia Apple, ktorú my veľmi intenzívne rozvíjame už niekoľko rokov a dovolím si tvrdiť, že v tejto oblasti sme jedným z lídrov v celom stredoeurópskom regióne, pretože žiadna firma nemá toľko príkladov použitia tej digitálnej karty, ktorá sa ukladá do volitu. A ľudia to možno poznajú najčastejšie, teda buď to, že si tam ukladajú svoje platobné karty a platíte s tým, ale druhá taká asi najčastejšia to využívanie tej digitálnej karty je pri cestovaní, keď boarding pass alebo vstupenky si ukladáte do volitu. A tá technológia umožňuje práve to, že cez ňu viete posielať notifikácie, čiže ona v mnohom dokáže nahradiť aplikáciu, ktorej vývoj môže byť niekedy dosť drahý a neefektívny, napríklad pre športové kluby. Čiže ten klub získava aj komunikačný nástroj na tých svojich fanúšikov. A tam je ten hlavný ako keby benefit toho celého je, že vy viete predávať členstva, jak som spomínal, viete predávať vstupenky, viete predávať merch, viete predávať kreditové karty alebo karty s kreditom, viete predávať rezervácie a toto všetko umožňuje jedna platforma, buď samostatne, že každý ten modul si viete spustiť aj sami, alebo samostatne, ale v naviazaní na to členstvo je práve tá výhoda, pretože vy viete tým platiacim členom alebo platiacim členom v Svorky napríklad, v Žiline, tak viete dať práve tie benefity, ako je napríklad predkupné právo na nejaké vstupenky počas play-off, čo je vždycky veľmi zaujímavé. Viete im dať napríklad zľavu do fanshopu napríklad, alebo viete nejakým spôsobom ich pozývať práve na podujatia alebo veci, čo športový klub robí exkluzívne pre tých členov. Viete pre nich vytvoriť, ako v inom športovom klube vytvorili špeciálny merch pre túto skupinu ľudí. Čiže nie je to klasický merch toho športového klubu, ale je to špeciálne pre niečo exkluzívny klub, alebo ten bližší vzťah medzi fanúšikom a tým športovým klubom. Padli tu tie najčastejšie benefity, ale Kristína, ak by ste mohli nejak vypichnúť tým Vlci Žilina, ak mali nejakú exkluzívnu záležitosť, ktorá ich možno odčleňovala od všetkých slovenských hokejových klubov, aká to bola, sa mi zdá, že niečo ste spomínali aj ešte pred podcastom ohľadom možnosti dokonca, že fanúšik môže prísť oslavovať s tímom na ľadovú plochu. Áno, to sa týka tých súťaží, čo sa mne osobne veľmi páči, pretože dokázali sme pripraviť krásne zážitky našim fanúšikom. Jedno dievča napríklad vyhralo spoločnú fotku po zápase so všetkými hráčmi, čo som jej závidela napríklad aj ja. Bolo to naozaj super. A teraz súťažíme veľkú vianočnú súťaž pre vodcov Svorky, kde až 6 fanúšikov môže získať účasť na ďakovačke, na ktorú sa každý Žilinčan teší a oni ju zažijú priamo z ľadu. Z tých ďalších marketingových vecí, ktorými sa zaoberá Žilinský klub, máte nejak špecializované, v ktorých tých oblastiach by ste mali najviac ešte zabrať? Teraz sme s kolegami mali poradu a práve sme sa zhodli, že sme veľmi teraz zatlačili na tú kreatívnu zložku. Trochu nám ušla športové rozhovory a tak ďalej, takže teraz sa sústredíme opäť na to, aby sme našli nejaký stred medzi tým. Čo sa týka expanzie tejto platformy do zahraničia, ako je to momentálne?
už máte nejaké zahraničné kontrakty a prípadne kam sa chcete v budúcnosti posunúť? Určite áno, my sme túto platformu vyvíjali a tá platforma je vyvinutá tak, že vie byť použiteľná kdekoľvek vo svete, v akomkoľvek jazyku a práve tá špecifickosť tej našej platformy je prepojenie na tie digitálne karty, ktoré dneska sú naozaj veľmi efektívnym nástrojom, marketingovým nástrojom na celom svete. Takže áno, máme už prvých zákazníkov v Českej republike, kde pôsobíme, ale nie je to taký ten klasický membership, ako majú Vlci Žilina, lebo napríklad naše riešenie sa využívalo počas festivalu Colors of Ostrava ako cashless, alebo teda bezhotovostné platby, alebo počas Karlovarského filmového festivalu takisto bezhotovostné platby cez náš systém. Čiže to už sú existujúci zákazníci, ale samozrejme my sa pozeráme primárne alebo v prvom tom kroku na tie okolité trhy, ale potom budeme expandovať, dúfam, aj do ďalších krajín, ale také asi najbližšie budú Maďarsko a Poľsko. Jedna z tých sfér, ktorá ma veľmi zaujala, že niektoré rezorty si vedia aplikovať túto vašu aplikáciu. Aké najväčšie benefity môžu dostať oni? Tak tam je práve to, že tých možností, ako pracovať s tou komunitou, a teraz presne, že ak je to rezort. Máme naše riešenie, napríklad využíva práve rezort, ktorý na Liptovskej Mare, ktorý sa volá Mara Resort. Alebo golfový klub v Čeladnej. Čiže tých zákazníkov je viacero a oni, napríklad títo zákazníci využívajú práve tie bezhotovostné platby. Ale tých možností na to využitie je to, že dať dokopy a mať databázu svojich členov a potom s nimi efektívnym spôsobom pracovať, či už cez rezervačný systém, alebo cez práve bezhotovostné platby, alebo im ponúknuť vstupenky, permanentky a podobné veci, tak toto všetko tí naši zákazníci využívajú. Ale ja by som možno ešte nadviazal na jednu vec, čo tu Kika povedala pred chvíľkou, a to je to, že veľkosť toho tímu marketingového Vlci Žilina. A toto je jedna vec, kvôli ktorej tu aj dneska sedíme, a je to o nejakom vzdelávaní, pretože na Slovensku tých ľudí, ktorí sa venujú športovému marketingu alebo marketingu v športových organizáciách, je veľmi málo z môjho pohľadu. A druhá vec, ktorá tu je, tak sú... nie je tu prepracovaný systém vzdelávania a edukácie v tejto oblasti. A všetci tí ľudia sa učia len z praxe, zo zahraničia a podobne. A toto je možno jedna z tých vecí, kde my vystupujeme veľmi aktívne ako združenie, ktoré sa volá Slovenské športové inovačné centrum, kde sme nejakými takými ambasádormi celej tejto problematiky športových technológií a vzdelávania v oblasti športu, digitálnych zručností v oblasti športu. A je to veľká vec a my to robíme v podstate sami, ale niekedy teda aj s podporou rôznych inštitúcií. A aj tento projekt, vďaka ktorému tu dneska sedíme, tak bol podporený z nadácie Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky, za čo sme vďační, že môžeme takúto edukačnú časť alebo edukačnú činnosť vyvíjať. A ja som rád, že tak ako Kika, tak aj ďalší ľudia, ktorí sú v marketingových oddeleniach jednotlivých športových klubov, tak posúvajú ten šport a ten športový marketing na Slovensku naozaj veľmi významnými krokmi dopredu. Vy ste mi v jednej z tých odpovedí trošku nadbili na ďalšiu otázku. Hovorili ste o tej šírke marketingového tímu Vlci Žilina. A ak za vami príde nejaký klub alebo spoločnosť, že chce vašu platformu, tak taká biznis otázka, vyberáte si klientov, že aj snažíte sa preskúmať toho daného klienta, že či vám náhodou nemôže uškodiť, alebo je to naozaj ten biznis model, máte produkt a predáte ho? Ja by som nepovedal akémukoľvek, stalo sa už, že sme aj niečo odmietli, ale v zásade my sme teda súkromná firma a robíme biznis, čiže bolo by nelogické, aby sme proste nejak selektovali tých zákazníkov. To asi nie, ale samozrejme nejaké morálne a nejaké hranice máme. Ale tu je jedna vec, že tá naša platforma, my sme sa inšpirovali totižto veľkými klubmi. Lebo v kluby ako Manchester United alebo Bayern Mníchov majú už niekoľko rokov tieto členské programy. Ale v ich kapacite proste oni majú rozpočty, oni majú ľudí a oni si môžu tie svoje membership programy alebo tie členské programy vyvinúť sami.
Kdežto malé a stredné kluby, a špeciálne na Slovensku, tak nemajú tú kapacitu, nemajú to know-how, nemajú tú vedomosť, nemajú programátorov, nemajú tie zdroje. Hej? Takže my sme preto vytvorili túto platformu, aby si ktorýkoľvek klub alebo ktorákoľvek komunita mohla takúto platformu v podstate dovoliť. Hej? A je to veľmi jednoduché, pretože nie je to vôbec drahé. Hej? Čo si stále robím, ja to poukazujem na to, že každý jeden náš zákazník, ktorý začal využívať Memberio, tak návratnosť jeho investície bola menej ako 24 hodín. To znamená, že keď klub nám za to zaplatil nejakú sumu peňazí, tak do 24 hodín to mali naspäť. A toto je niečo, čo podľa mňa je práve tá výhoda toho, že my to vieme nasadiť veľmi rýchlo a s relatívne nízkymi nákladmi. A potom je už len na šikovnosti toho klubu, ako s tou svojou komunitou alebo s tými členmi dokáže pracovať a akú hodnotu im prinesie. Kristina, vieme, že Vlci zo Žiliny aj teraz idú oslavovať doma zisk nedávno získaného Joysport slovenského pohára. Finále sme vysielali na našich obrazovkách. To je jedna z ďalších marketingových aktivít, ktorú plánujete. Už počas vysielania relácie samozrejme bude za nami, ale otázka smeruje na play-off. Pretože tým zo Žiliny je už niekoľko sezón najväčším favoritom na postup. Stále sa o tom hovorí, ešte sa to nepodarilo, ale máte už nejaké pripravené špeciálne marketingové záležitosti pre fanúšikov na vyraďovaciu časť, pretože ak Vlci získajú už iba niekoľko víťazstiev, tak si s viacmesačným náskokom tú miestenku v play-off zabezpečia. Pomaly sa pripravujeme aj my na play-off, tak ako naši hráči. Máme nejaké stretnutia s mojimi kolegami, kde pripravujeme určite samozrejme aj pre našich členov členského programu bude ten obsah exkluzívnejší, budú mať skôr informácie, čo sa týka napríklad o zostavách, o tom, kto nastúpi, bude aj koniec prestupového obdobia, tak určite aj tam budú mať tie informácie skôr o podpisoch hráčov, o prestupoch a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že ten obsah bude určite zaujímavý a tie marketingové aktivity, to sa bude hlavne odvíjať teda od toho, aké príležitosti budeme mať. Určite chceme zorganizovať autogramiádu, viac sprístupniť tým fanúšikom stretávanie sa s hráčmi, tak ako sme teraz začali na tých vianočných trhoch a tak ďalej. Takže určite podobné aktivity, kde sa budú môcť fanúšikovia stretnúť s tými hráčmi, porozprávať sa s nimi, lebo videli sme naozaj, že sa im to páčilo, že prišli za Vlkmi, takže určite niečo spojené s tým. Áno, aj nedávno ste boli na vianočných trhoch. Ako by ste zhodnotili túto akciu, kde sa stretli s fanúšikmi? Bolo to skvelé, naozaj sme nečakali až takú účasť, prišlo naozaj veľa ľudí, my sme spravili aj takú aktivitu, keďže hráči sa striedali vo dvojiciach po hodine, že kto nám z fanúšikov pošle prvý všetky spoločné fotky so všetkými hráčmi, získava 4 lístky na nasledujúci zápas a naozaj ľudia sa fotili, rozprávali, zaujímali sa o to, poznali hráčov, naozaj už aj po tvárach, lebo tak vieme, že v tých príľbách je to ťažko rozoznať potom naživo. Vedeli, pýtali si podpisy, naozaj to tam žilo a to nás tak nabilo energiou na to, že chceme ďalej usporadovať takéto akcie s fanúšikmi. Záverečná otázka, blížia sa Vianočné sviatky a Nový rok, tak pán Krajniak, ako ich budete tráviť? Ja samozrejme s rodinou, hej, a tradične chodím tesne pred teda koncom roka do môjho rodného kraju, do Martina, takže proste s rodinou a hlavne teda vonku v prírode. Kristina, vieme ale, že Vlci zo Žiliny majú vo vianočnom období 3 alebo 4 kola Slovenskej hokejovej ligy. Stihnete si vôbec oddychnúť? Ale určite áno. Veľa vecí sme si predpripravili, hlavne aby sme si vedeli užiť aj sviatky. A tak to už k tomu patrí. Hokejové Vianoce sú vždy o niečo krajšie. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Hostiami boli Kristina Pavlíkovská, členka marketingového tímu Vlci Žilina. Ďakujem aj ja pekne. A rovnako Roman Krajniak, šéf predaja vo spoločnosti Pacey. Ďakujem veľmi pekne. No a vážení diváci, určite to nebolo z týchto typov podcastov všetko. Ešte nás čakajú 2 ďalšie mimoriadne zaujímavé témy a v novom roku si určite na obrazovkách televízie Joysport nenechajte uísť. Zatiaľ s podcastom dovidenia, do počutia.